No ale o tom, ako si chrániť znamienka, ktoré sú veľmi citlivé práve v tomto období, o tom sa budeme rozprávať s dermatovenerologičkou Adrianou Tomekovou. Pekné dobré ráno, pani doktorka. Dobré ráno. Dobré ráno, ďakujeme, že ste prišli, pani doktorka. Tak teda, ako sa chrániť počas leta, v lete pri opalovaní tak, aby sme boli v poriadku, aby sme ostali zdraví? Áno, chcem povedať, že to slnko, ako ste spomínali, má pozitívne účinky, ale aj negatívne na pokožku a na celý organizmus. Z tých pozitívnych okrem toho vitamínu D aj lepšia nálada, proti depresiám, na rôzne kožné ochorenia dobre vplýva. A z tých negatívnych si musíme uvedomiť, že ultrafialové žiarenie je nebezpečné, hlavne pre vznik melanómu. Je to rizikový faktor. 60 až 90% melanómov práve vzniká na základe UV žiarenia. Takže dôležitá je jeho intenzita, dĺžka expozície a potom, či je teda spálenie, či sa spáli pokožka. Ale nie len melanómu, čiže to je taký najzubnejší nádor kože, ale aj iných nádorov, ako sú spinaliomy, bazaliomy a iné nádory. Takže naozaj môžeme ísť na slnko a máme radi slnko, ale musíme sa opalovať veľmi s rozumom a bezpečne. No a tam by som potom rozlíšila, že kto ako. Sú rôzne fototypy, máme rôzne fototypy. A jednotka, dvojka fototypy, to sú ľudia, ktorí majú svetlú pokožku, majú svetlé vlasy, majú pehy, majú modré, zelené oči, tak tí sú takí rizikovejší. Potom sú deti. Deti by do 2 rokov podľa mňa vôbec nemali ísť na priame slnko. A potom sú ľudia, ktorí majú v rodine buď melanóm alebo nejaké iné onkologické ochorenia, a teda aj ochorenie aj teda nemelanómové ochorenie, čiže taký aj tie bazaliom alebo spinaliom alebo iný nádor. A títo by sa mali chrániť, pretože je tam takisto väčšia pravdepodobnosť takisto vzniku melanómu alebo teda iného nádoru. Takže prvá vec asi zistiť, aký som typ. Áno. A podľa toho sa asi aj správať na tej dovolenke. A ako si teda ošetriť alebo ako sa pripraviť, keď chcem ísť teda na tú pláž, čo by som mala dodržať a na čo by som mala myslieť? Takže myslíme aj na ten vitamín D, takých pár minút, 10-15 minút, ako podľa fototypu, čiže tie fototypy kratšie, 10 minút, jednotka, dvojka, 15-20 minút je taká ochrana naša pokožky, čiže nemusíme mať ochranný faktor. A potom, ak ideme teda 20 minút predtým, ako sa ideme opalovať, mali by sme sa natrieť dostatočne s ochranným faktorom. Odporúčam faktor 30 a viac, z toho dôvodu, že 30 a vyšší faktor viacej filtrujú teda UV žiarenie a tie množstvo lúčov, čiže až 97% lúčov vlastne vyfiltruje. A potom sa rozhodneme, či použijeme aký teda ten ochranný faktor. Pre deti odporúčam minerálne faktory, ktoré odrážajú teda tie slnečné lúče, a pre dospelých, ako sa rozhodnú, buď minerálne alebo chemické. Dobre, takže po 20 minútach alebo 10 minútach toho prirodzeného slnka nanášam ochranný faktor 30+. Áno. Keď mám znamienka, mám si na tie znamienka možno, že špeciálne dať viacej toho SPF-ka, prípadne si ich mám aj niečím prilepiť, keď mám naozaj také, že vystúpené znamienko, prípadne takéto vrodené, ktoré je možno, že obsiahlejšie, či ho mám nejak špeciálne chrániť. Áno. Ak máme konkrétne nejaké znamienka, môžem ukázať na mne. Mám znamienka a je veľmi dobre takáto tyčinka, keď si zoberiete. Ja ju tak aj presne mám. Áno, takže túto tyčinku vlastne použijeme a potom použijeme faktor, ktorý nám vyhovuje a textúra, ktorá nám vyhovuje. Mne napríklad vyhovuje táto hmla, ale zase dávať pozor, lebo niečo sa dostane aj mimo, takže takto a o 2 hodiny si to znova zopakujem. A táto tyčinka je dobrá aj na nos, na uši a na také, ak je teda na tie viditeľné veci. Alebo potom zobrať rôzny krém, každému vyhovuje iná textúra, niekto má rád také hutnejšie, niekto má rád také lightové a také jemnejšie. A potom teda po 2 hodinách opakovať bez rozdielu, že či idem do vody, koľkokrát idem do vody, alebo... Áno, veľmi záleží, či idete do tej vody. Ak idete z vody, tak vtedy sa natrie, čiže je to skôr ako 2 hodiny, ale či použijete osušku, takisto tam zotriete ten ochranný faktor. Ale treba si uvedomiť, že aj na chladku, keď sme, aj tam prenikajú
prenikajú UV lúče, aj do vody prenikajú UV lúče, takže naozaj treba sa natrieť viackrát počas toho dňa. Je potreba mať prelepené niektoré výrazné znamienka, alebo nám stačí len ten ochranný faktor? Záleží na nás, ako sa rozhodneme. Buď si ich prelepíme, alebo dáme teda ten ochranný faktor 50, alebo môžeme použiť nejaké oblečenie. Dáme si nejaké tričko, ak máme viacej znamienok, najlepšie tričko tmavej farby, to menej prepúšťa, svetlé, mokré, viacej prepúšťa UV žiarenie. Takže treba potom použiť nejaké oblečenie, mať takisto okuliare a nezabúdať ani na pokrývku hlavy. Ak máme napríklad v rodine, teda už ste spomínali, je pre nás dôležité tiež používať a dodržiavať tieto zásady, alebo by sme sa slnku mali úplne vyhýbať? Ak v rodine bol ten melanóm, tak byť treba veľmi opatrný. Počas priameho slnka by som teda na slnečko vôbec neodporúčala ísť, možno do obedných hodinách, potom až po obede alebo až na večer a naozaj dodržiavať všetky pokyny, aby sme sa teda bezpečne opalovali. A keď sa dá, radšej mať aj to tričko použiť alebo nejaké oblečenie, aby sme chránili znamienka. Ďakujeme veľmi pekne, pani doktorka. Vy zostávate aj na telefonickej poradni, takže sa kľudne môžete poradiť, ak sa chystáte na dovolenku alebo sa opalujete na záhrade tak, aby to bolo bezpečné. Kľudne ju môžete využiť. A mňa už pekne peče slnko inak. Áno, ty by si mala dať pozor, lebo... Ja už sa šúpem normálne, pozri sa. Áno, lebo my sme sa rozprávali s pani doktorkou o tom, že vlastne ty podľa mňa si zaradená v tej ohrozenej kategórii svetlých ľudí, ktorí majú veľa znamienok, majú pehy, nemáš? Nemám pehy, ale pehy? mám takú Svetlú pokožku, svetlejšie vlasy, oči, zeleno-modré oči. Úplne ona je vlastne problém. Áno. Problém. Ale teda dá sa s ním niečo samozrejme robiť. Rozprávame sa s dermatovenerologičkou Adrianou Tomekovou, ktorá nám povie, ako sa práve starať o seba a o takéto typy, ak chceme ísť na slnko a chceme chrániť svoje znamienka. Pekné dobré ráno. Dobré ráno. Čo robiť? Tak, vy ste fototyp 2, ale sú fototypy ešte jeden fototyp. Vy ste tiež taká dvojka. Aha, takže aký si problém? Ale neviem teda, či sa hneď opálite, alebo najprv ste červený, potom sa opálite. Trošku som červený, ale ja som hneď. Aha. No, takže tie fototypy 1 a 2 sú tie najviac rizikové, potom sú to malé deti a potom sú to ľudia, ktorí majú väčšie množstvo znamienok, alebo v rodine je nejaká pozitívna rodinná anamnéza, kde je veľa nejaké onkologické ochorenia, alebo teda melanóm, alebo nejaké iné nádory kože. Takže toto sú také tie rizikové skupiny. Môžu ísť na slnko, môžete ísť bez problémov, ale musíte si vyberať, že kedy a musíte byť teda, je dôležité nejaká ochrana a dbať na nejaké pravidlá počas toho opalovania. Najlepšie slniečko je to ráno, potom je teda po obede, najhoršie je to medzi 11 a 15 hodinou. Čiže tam bolo by najlepšie si dať pauzu a prípadne byť v chladku a v chladku takisto s ochranným faktorom. Používať teda faktor minimálne tú 30 až 50, tá pohltí až 97% lúčov, UV lúčov, ktoré vlastne zodpovedajú za teda tvorbu potom toho melanómu alebo tých nádorov. A ďalšia vec je veľmi dôležité, aby sme sa nespálili na slnku. Ak sa spálime a opakovane spálenia aj u detí v neskôršom veku takisto je riziko vzniku melanómu. A takže toto sú také základné veci a používať teda ochranné faktory, dostatočne často sa natrieť, aj dostatočne intenzite sa natrieť a potom prípadne tráviť čas v chladku alebo mať nejaké oblečenie a slnečník alebo okuliare slnečné a nejaký tieň. Áno. Pani doktorka, ako je to, keď napríklad niekto sa v lete zraní, tá jazva nám teda vznikne a teda hojí sa nám to, zároveň sa chceme chodiť kúpať, môže nám tá ešte chrasta mokvať, potom sa nás to stane jazva, vlastne mám si to natierať, nemám si to natierať, štípe ma to, neštípe ma to, čo s tým robiť? Teda jazvu treba ošetriť a potom, ak idete na slnečko, tak na tú jazvu použite ochranný faktor. Sú aj špeciálne také prípravky a produkty, ktoré sú aj na jazvy a hneď sú aj s ochranou, čiže majú tamto SPF-ko. Takže môžete to použiť. Čiže tá jazva sa asi trošku inak môže správať ako naša normálna pokožka bez ranenia? Bez ranenia. Jazva môže časom potom, ak by bola na slnku bez ochrany, aj spigmentovať, alebo teda, ak nie je ešte zahojená,
tak by mohla tam vzniknúť infekcia do pokožky, takže treba tú jazvu najprv ošetriť a potom treba ju ochrániť s tým SPF faktorom. V prípade, že mám také vystúpené znamienko väčšie, treba ho možno nejak leukoplastom ešte prelepiť a extra chrániť pred slnkom, keď som napríklad na dovolenke? Môžete to chrániť tým leukoplastom, alebo si kúpite takúto tyčinku z SPF 50 a vlastne si to dostatočne dobre natriete aj viackrát a to znamienko a bude ochránené minimálne 2 hodiny. Perfektná. Ako, keď som už teda spálená, že som sa ocitla v tej situácii, chtiac alebo nechtiac, ako sa potom ošetriť, tak aby som možno, že zachránila tú pokožku čo najviac? Sú na to prípravky s tým dexpantenolom, môžete tie použiť a hlavne smotaná v plati? Môže byť aj smotaná, aj také domáce recepty, ale hlavne nebyť na slnku s tým spáleným. To je dôležité a premasťovať pokožku. Koľko dní si dať pauzu, ak som sa spálil? Je to individuálne. Dôležité je, podľa mňa, lepšie preventívne robiť všetko, aby sme sa nespálili. A keď sa spálime, tak používate ochranné faktory a ešte navyše mať nejaké tielko alebo tričko. Ďakujeme veľmi pekne, dávajte na seba pozor. Pani doktorka zostáva aj na poradni, takže ak by ste chceli, tak sa môžete aj poradiť. Ďakujeme veľmi pekne. Chráňte sa pred slnkom, používajte SPF-ko.